Ja neviem, som strach. Keď sa zajebeš, tak nevieš. A hej, tady. Tak 4. Nech ti nejebe tu 2009. Dopravný servis na lúke nad Kotúrami, meraj. Normálne pôjdeš dole a po tej ceste tej záhradky. Tam z tej záhradky. Prejdem vlakom po Zematu. Nitro? Nitro vypnuté. Jebel, toto je strmšie ako hento hore. My sa chodevali stankovať. Ne? No? To kde si zabrzdíš? To si ani nezabrzdíš. No na čo? Tam hore, čo? Tady sa dá ísť, no? Tady prejdem a to vidím, kde kúpelu? Čojko? Ako? Aj, zatiaľ negrcká, tak povedej. Som si to pána niečo odjazdil. No, si sa naplakal troška. No, troška som. Teraz doľava, keď pôjdeš, tak nachodím oblikať, môžem tam ísť pozrieť, tam je auta ako kokos. Domáci tam nedostanú, doľava a hen tady. Či? Doľava. Cez tu kokoti vypúť. Vieš, že sú nejaké jamy, kokoti. No tu neviem, či tu nie sú, alebo neviem. Možno budú, lebo to normálne on je Orava. Ja odejti od Petra. Teraz máš iba napred. Jebe. No, popičovka. Kde by si to išiel na takom vydávateľ? To si musel za minus 6 keď. To mi tam nekojíš, že tam je to strašne strmé z jednej strany, tak sa prechodí. Piči. Vážne. No. Kamarátky jamy. Hej? No, lebo však mal som zaradené, vieš? VRCčko, ty kokode. Alebo VRCčko, no bol by som pičeri. Neviem, ma zoberie volatí oný. Zebrastný, ale má to Subaru, tak čo sme chodevali s Ostricom na túto. Takže je tam dole vlastne. To čo je toto? Čím by som aj... Pozri, aký výhľad tam na všetko. Prejdem ani tam je cestičky. Počkaj. Najebem to na kameru tu zvonku. Hej? No, zastav. Up. Mám ísť akože? No, poď.
Ďakujem.